Aj túto zimu budú dve ľadové plochy pod holým nebom pre verejnosť zadarmo. Tá pri aréne sa má sprístupniť za pár dní, tá druhá v centre čaká len na odchod Mikuláša. Chladenie otvorenej plochy pri aréne spustilo mesto v pondelok 28. novembra. Otvorená pre verejnosť má byť už čo chvíľa. Počítame, že ak počasie dovolí, tak o týždeň v pondelok na Mikuláša by sme tu chceli spustiť už pre verejnosť, aby sa mohli korčulovať. Ešte stále robíme vrstvu ľadu, aby mohla na ľadovú plochu vyjsť roľba, ktorá bude upravovať ten ľad v tej podobe, aký by mal byť. A teda 6 až 8 cm na bezpečnú prevádzku ako i technickú údržbu. Kvôli vandalom a nedočkavcom však vonkajší obvod plochy dopĺňajú varovné oznamy. Oznamy dávame každý deň a žiadame obyvateľov, aby to rešpektovali. Chceli by sme ich požiadať, aby nám nevstupovali na tú ľadovú plochu, keďže je to stále v príprave. Takže až keď bude ukončená naozaj tá ľadová plocha, tak dáme verejnosti pokyn, že môžu začať s korčuľovaním. Pre menšie decká pribudne mobilná ľadová plocha tradične aj v centre Popradu. Tá je určená najmä pre deti do 40 cm a s jej prípravou začneme po príchode Mikuláša, ktorý bude v pondelok 5. decembra a následne po demontáži pódia bude inštalovaná táto mobilná plocha. Počítame, že do tých Vianoc by sme ju mohli spustiť. Vstup na ľadové plochy je pre verejnosť zadarmo. Nápor korčuliarov sa teda očakáva. Očakávame, že bude veľa ľudí, najmä počas tých víkendov a prázdnin je táto plocha naozaj využívaná a chodia sem návštevníci zo širokého okolia. Hudba je sprievodným javom a o dozor sa starajú naši zamestnanci arény. Vítaní sú však aj ostatní dobrovoľní dozorcovia so zmyslom pre zodpovednosť.